Naozaj fascinujúce. Horúce dni sú preč, letné kúpaliská prázdne a sezóna sa skončila aj na hradoch a zámkoch. Niektoré z nich sú v zime zatvorené, no a iné navštívite iba počas pracovných dní. My sme sa boli pozrieť na hrade na Modrom kameni a zisťovali sme, čo budú robiť múzejníci mimo sezónu. Toto sú hračky bohatých detí. Celé leto to na hrade žilo. Už o pár týždňov to ale cez víkendy bude vyzerať takto. No hoci to vyzerá, že sa v múzeu pripravujú tak povediac na zimný spánok, toto zdanie klame. Múzejníci sa z výstavných sál premiestnia do priestorov, kam sa bežný návštevník nedostane. Vlhko 60%, teplota zhruba 15 stupňov. V depozitári sú zbierkové fondy uskladnené. Tu majú najlepšie podmienky na to, aby boli uchovávané, aby vydržali čo najdlhšie. Momentálne ošetrujem drevenú marionetu. Keďže cez leto nemáme čas, tak sa prevažne tomu venujeme v zimnom období. Vidíme, ako to drevo ožíva od toho včelieho vosku a zároveň ho chráni. Už začíname prípravu budúcej sezóny, to znamená, že už v tomto období v októbri pracujeme na pláne hlavných úloh. A popri tom vás ale ani v zime od brány nevyženú. Zredukovanie ale predsa je Modrokamenský hrad otvorený aj mimo sezóny. Na hrubé storočné múry sa ale dobre pripravte. Tá teplota klesá na plus minus až 5 stupňov. Lenka Stanková, televízia Markíza.